Ty koko, ty si ten Teraz sa naučíme jednoduchú matematiku. Dobre ráno. Padne. Ale čo už padlo, sa pozrieť. 5 litrí. 10 litrí. 15 litrí. 16 litrí. 17 litrí. To je babičko, nie? 18 litrí. 18 litrinka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pani Ferek? Počkajte, citrusy. To je koľko? 7x7. 7x7. 5 litrí koniferky. 49 litra koniferky. 5 litrí, 5 litrí. Dobre. Ivanko. Citrusík, 3 kusy. Po liter a pol. Sedmička Ferleta horkého extrémneho. Sedmička tatranského ohnivého. Jej. Názočník dobrý čaj. Dobrý. Jelci, sedmička. Jedna švestka moravská, pol litrí. To je akýsi originál. Čo si? Margot? To je likér. To nevadí, to je sedmička. To je R35. Ostatní lihovina. 35 ampér, pol litrí. Ivan. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A tam je 15. pivo. Ivanko. A soberáno. Ivan. Dobrý sme boli. Ivanko. Toto bolo výborné. Uhli sa. A ďakujeme, že ste nám urobili spoločnosť. Dobre, ahoj.